Dnes sme tu s niečím krásnym, exkluzívnou ponukou na slnečný pozemok v tichom a krásnom prostredí malebnej obce Nováčany, len kúsok od Košíc. Tento pozemok o rozlohe 1800 m2 je práve tým, čo hľadáte, ak snívate o vlastnom domove v prírode. A kto by nemiloval výhľad, ktorý vás každé ráno privíta z vašej terasy. Ale to nie je všetko. Tento pozemok má vlastnú prístupovú cestu z oboch strán spolu s dostupnými inžinierskými sieťami, čo znamená, že môžete začať stavať svoj vysnený dom hneď po kúpe alebo ho jednoducho rozdeliť, druhú polovicu predáte a šup investícia do domu je naspäť. A čo dom, ktorý sa nachádza na pozemku? Áno, možno potrebuje trochu lásky a starostlivosti, ale predstavte si len možnosti, aký nový dom alebo projekt môžete na jeho mieste vytvoriť. A samozrejme, ak máte radi čerstvé ovocie, budete milovať tento pozemok. Ovocný sad s jabloňami, hruškami, marhuľami a ďalšími druhmi ovocia vám poskytne nekonečné zásoby sladkých dobrodení. Takže čo hovoríte? Či už hľadáte miesto pre váš vysnívaný dom, alebo príležitosť pre investíciu, tento pozemok je práve to, čo potrebujete. Nezmeškajte túto šancu a kontaktujte nás ešte dnes. Dovidenia.